Čautejko, vítajte pri natáčaní Axeju. Dneska sme normálne na veľkej produkcii a budete ma sprevádzať po celý deň, samozrejme, že s Borisom. Na behind the scenes videjku, okolo nás sa práve pripravuje scéna, dávame kameru na ramene, ktoré sa nastavuje cez počítač a môžete tu a môžete si trasu digitálne nastaviť, čiže môžeme jeden obraz opakovať dvakrát a môže tam byť viac fotiek na jednom mieste. What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? Favorite type of lady? What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? Favorite type of lady? What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? Favorite type of lady? What's your favorite type of lady? Favorite type of lady? What's your favorite type of Diváci, tak prvú scénu máme za sebou, počúvajte, dali sme to iba na 32. take, dneska mi to ide fakt úplne na prvú, jak sa hovorí. A je to v pohode, ešte si nikto nehrkol ten, tak sa hovorí uvoľňovací shot a aj tak je to v pohode atmosféra. Strašne násilné mi to príde, lebo hrám pripravený text, ale ak už to dám na tých 15. krát, tak už to hovorím s takým zvrašteným faceom, že nevyzerám, že sa pri tom bavím, aj to také musím sa uvoľniť, ideme sa naobedovať a potom bude zase úsmev na tvári, lebo plný žalúdok je znak úspechu. Pomaličky príprave na scénku, akože ľudia ešte nie sú úplne ready, vidíte, že na scéne striekame vlásky, tuto točíme druhý behind the scenes, kamera, vidíte, naložené to je. A teraz tu budem s rybármi, dokonca dvomi. No to je dokonalý! Takže snad to bude o 30 sekúnd ready a ideme na ostrov. What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? Favorite type of lady? What's your favorite type of lady? Favorite type of lady? What's your favorite type of lady? Máme posledný charakter, že sú modelári a budú tam trošku erotičné zábery. Nožičky v tom dolu na nejaký lightový food masážik. Butterscotch. Počul si, jo! Ktorý? Ja mám ktorý? Počuješ to? Tak to bol akože extrémne náročný natáčací deň. Všetci sú mŕtvi, ale všetci sú happy, že sa to podarilo dokončiť úplne. High five! Vidíš, ešte spolu vychádzame. Neznášajú ma pod okom dlho dní. OK, ak sa vám tento behind the scenes páči, určite hoďte like. Ja už neviem, čo mám na dneska viac povedať, myslím, že ste to videli dosť. Ja idem do posledky, ja robím si pedal. Idem spať, uvidíme sa pri ďalšom videjku, majte sa a nezabudnite, byť zapredaný je zdravie.